Vážne diváci, vítajte. Je koniec mája pre mnohých najkrajší mesiac v roku a ten nám priniesol aj pekné udalosti. Najmä odmeny pre dvoch staropazúčanov, Spisovačeľovi Martinovi Prebudilovi a Žiakovi Davidovi Simendičovi. Jeden pobudol v Rumunsku a druhý na Slovensku, kde si boli prebrať odmeny. Po ukončenej jarnej sejbe z vypracovanej správy vidno, že je najviac zasiatej kukurice a folklórny súbor klasy sa pripravuje pre svoj jubilejný 30. koncert. Su to i banje, ktore temi, ktore im se v tomto vesjelanji. úvodom o udalostiach z Vojvodiny. Veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Fedor Rosucha navštívil radiotelevíziu Vojvodiny. Slovenského veľvyslanca uvítalo zástupca pokrajinského verejného servisu Jožef Klem. Rokovali o konkrétnych krokoch cieľom zveľažiť spoluprácu. Slovenský jazyk je jedným zo 16 jazykov, v ktorých radiotelevízia Vojvodiny vysiela a o to je spolupráca so slovenskou radiotelevíziou významnejšia. Jedným z konkrétnych krokov spolupra je aj mesiac slovenského filmu a mesiac slovenskej kultúry na programe RTV. Slovenského veľvyslanca Fedora Rosochu uvítal zástupca generálneho riaditeľa pokrajinského verejného servisu Jožef Klem. Rokovali o konkrétnych krokoch s cieľom zvedadiť spoluprácu. Slovenský jazyk je jedným zo 16 jazykov, v ktorých rádiotelevízia Vojvodiny vysiela a o to je spolupráca so slovenskou rádiotelevíziou významnejšia. Rádiotelevízia Vojvodina má nejakú dobrú srádňu sa javnim medijskim servisima, prvenstveno tih država na čijim jezicima emitujemo je svoj program, a to se prvenstveno odnosi na slovački javni medijski servis. Zato nam je veoma drago da je danas naš gost ambasador Slovačkej republike, sa kojim ćemo e, razgovarati o tom, e, kako môžeme tu sradnju da podignemo na još viši nivo. Jedným z konkrétnych krokov spolupráce je aj mesiac slovenského filmu a mesiac slovenskej kultúry na programe RTV. V prvom rade musím povedať, že som nadšený týmito priestormi, tu na priestormi, kde funguje televízia. Pre mňa je to veľmi dôležité stretnutie, veľmi zaujímavé, lebo sme si veľmi jednoduchým spôsobom vysvetlili, ako televízia rozhlas a spolu s slovenskou ambasádou, spolu s krajinou, ktorá je členom Európskej únie, vie zlepšiť komunikáciu a vie prispieť k tomu, aby, aby prezentácia Slovenska a Európskej únie bola na vyššej úrovni ako je teraz. Naša delegácia za tri dána. ide u Slovačku, da se sretnemo sa javnim medijskim servisom i da razgovaramo o tome kako bi ta saradnja mogla da bude zaista dvosmerna. Dakle, s jedne strane da, da Slovačka radiotelevizija nama ponudi programske sadržaje za Slovačku manjinu, ali isto tako da se dogovorimo na koji način bi Slovačka mogla da se informiše o tome kako živi u Srbiji Slovačka nacionalna manjina. Veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Fedor Rosocha návštevu skončil obchôdzkou budovy Rádio Vojvodiny. V týchto dňoch sme svetkami nedostatku cukru v predajniach, ale patriční hovoria, že je to nadostač zásob a že sa spotrebiteľia nemusia obávať o to, že cukru nebude. A práve v tejto situácii pred nami je aj správa oddelenia pre poľnohospodárstvo obce Stará Pazova o ukončenej jarnej sejbe a z tej vyplýva, že je práve pod cukrovou repou zasiate veľmi málo plôch. Iba 1500 hektárov, z čoho v individuálnych poľnohospodárských gazdovstvách iba 100. V obecnej správe o jarnej sejbe na území obce Stará Pazova sa uvádza, že je zasiate 22 660 hektárov. Najviac je kukurice až na 15 a tisíc hektárov, čo je zvýšenie v porovnaní s vlnejším rokom. A táto bylina je dominantná tak v poľnohospodárskych podnikoch a družstvách, ako aj u individuálnych výrobcov. O tom svedčí aj Zdenko Jašo, roľník zo Starej Pazovi, ktorý zasial soju na 25% plôch, rovnako ako aj slnečnicu, kým kukurici patrí polovica ich pozemkov. Každý rok sa mienia, znači nik, nikda nie sa kukuricu do kukurici už po 15 rokov, no tak 25 jutrov soji, 25 slnečníka, 50 kukurici, tak každý rok robím, znamená, že teraz cena v jesem, aká bola, teraz troška to tajšlo sa posunulo na horka, no teraz čo to bude do jeseni, to uvidíme, aký budú ceny. Uhľadne je 32 tisíc hektárov poľnohospodárskej obrábacej pôdy, z čoho okolo 10 tisíc je obsiate v jeseň a ostatné na jar. Ako aj každý rok, najviac bolo e, plochov pod kukuricou, ne, okolo 15 500 hektárov, Trochu sú zväčšené plochy pod slnečnicou, okolo 2200 hektárov, soja zostala na úrovni viacročnej okolo 2100 hektárov a cukro repa je zasiata na trochu menšej ploche okolo 1500 hektárov. Cukro ano, áno, málo aj zmenšené sú plochy, bez ohľadu, čo Laneširo bol dobrý pre výrobcov cukroj repy. gdje bolje vino se dobre, vse nama boli ko korektne, boli dobre, na mene profiti boli dobre. Međutim, cukva repa je veljme intenzivna uh, kultura, rada velja vkladanja, a je preto uh, virobcova cukva repa zostaje ljen ti velike kombinati, a i zadruge, a i veći V individuálnom úseku sa cukrová repa nachádza iba na 100 hektárov a v rodine Jašovej, ako aj u väčšiny, nesejú už dlho. Najmä kvôli, ako hovorí, hovoria, nekorektnému vzťahu cukrovárov k výrobcom. Vezinali nám 50-60 e, my vieme tú repu vypestovať, všetko urobiť ako način. Cukrárenia nám je na 25 kilometrov od Pazova. Medzi tým to oni, oni nevideli nás, ako vám povedu, nie, alebo inak povedať, nechceli, nechceli e, s náma, nechceli nám vyjíť v ústretí, aby voľa aby, aby, e, aj inak vidíme, kde je chyba, pa čo nak zameníme, urobíme. Znamená, to sa nemecká mašina ju vyberie, nemecká ma mašina vravia, keď ju tá vytrasie, otrasie, e, nieme, nie nesmie byť viac od 8-9 nečistoci. Naše, tie, to nemecké, tie mašiny tu urobia, tu pazové, keď cukrová repa tajde do cukrárni 30%, 40%, pa nemáme slasť. Veľa rokov my sme nemali slasť. Sádzime cukrovú repu, a nemáme cukor v nej. Vopšte mi nie je jasno. Znamená, uh, ako to oni merali. Tohtoročna sejba je ukončena začetkom maja. V optimalnej lehoći a stav sijačin je v dobrom stave bez ohljadu na to, že je njedostatok spršok pritomni od jesenje. Specifiske je to, na prvom mjestu bi povedal, že je, su trovi jane sebe zvečene oko 60% zladom na, na minuli rok, čo je nije dobre, bez zavljadu čo su šetki e, e, Všetke kulturi sa cenih sa sa zvećene, alime ci ona 30 je zvećana sutrovi, name da paljivo, ao ivo pesticili, aj osivo sa zvećene. a povedać možem že aj bolaj suhota tejto jari. Načas je po, posađeno, ošpricuvali smo v čim bolu načim. teraz je kukurica, na poeme u fazi šsparanja zahrnanja. soje, slnečníke sa ošpricovali od círka, hľadím, všetci tu po poli ošpricovali, círok pol, po červenieva, znamená, všetko ide e, v šore, mali sme dášť pred dva týždne, pred 10 dní taký bol trocha menší, ale ten pred dva týždne boli u nás pekne, 70% pazove stálo pod vodou, znamená, e, Môžem vám povedať, že trenutno, e, trenutno sme prezadovoľní. Na mene, bolo by da zase dažďu, no dažďu niekde dosť, ale ako počujeme ďalej dovní striem, banát aj tak, ako u nich je veľká suša, my sme za teraz, za teraz je to veľmi, veľmi dobre. Pšenica je teraz e, veľmi problematické fáze, na teraz je načím dažďu, sprškov. E, je to vraja, že bude teraz koncom aj aj júne, že spadnú spršky a myslím si, že, že aj pšenica bude oveľa lepšie aj že bude mať najmenej priemerne a možno aj, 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 aj výnosy, ktoré sa vyššie od priemerne. Ako hovorí vo zdelení pre poľnohospodárstvo hospodárstvo, napriek zvýšeným trovám výroby, rolníci zo Staropazovskej obce uplatňujú agrotechnické opatrenia na vysokej úrovni, čo prispieva kvalite a kvantite úrody. Sledujete aj naďalej reláciu s vami a pre vás. A úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí rozhodol o tom, aby Matica Slovenská v Srbsku v dohľadnej dobe nebola oprávnená vydávať dokumenty preukazujúce národné povedomie žiadateľa o osvedčenie Slováka žijúceho v zahraničí. Stalo sa to preto, že objavili falošné dokumenty, ktoré vydávala Matica Slovenská v Srbsku. V je to téma, ktorej sa venujeme. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí vydával osvečenia Slováka žijúceho v zahraničí na základe viacero dokladov, medzi ktorými bolo aj písomné svedectvo o národnej príslušnosti, ktoré vydávala Matica Slovenská v Srbsku. Vec je taká, že dlhý rad rokov Matica Slovenská v Srbsku upozorňovala Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, že tieto osvečenia vydávajú aj orgány, žiaľ, orgány Matice Slovenskej, ktoré nemali na toto povolenie, teda niektoré miestne odbory a úrad tieto osvedčenia akceptoval. Až kým e, neprišiel teraz, na, teda až kým neprišiel na post predsedu úradu, pán e, Milan Pilip, ktorý konečne e, e, poslúchol naš, našu žiadosť a pozastavil príjmanie týchto, týchto písomných svedestiev z ov a príjmal iba tie, ktoré, ktoré vydáva Matica Slovenská v Srbsku so sídlom v Bárskom Petrovci. Následne sa stálo, že vyšetrením niektorých tých minulých, najmä z rokov 2019 a 2020, tých osvedčení sa zistilo, že Niektoré osoby tam asi, asi nemajú priam slovenský pôvod a úrad to chcel vyriešiť tak, že i my ako sa dostavíme zoznam našich členov a na základe toho zoznamu našich členov potom by sa dalo vydedukovať proste, kto je začlenený v Matici a na základe toho dostal osoba. a kto to dostal písomné svedectvo a kto to dostal iba iný, iným spôsobom. Podľa slov predsedu vedenie Matice Slovenskej v Srbsku už šestkrát žiadalo od Momsov zoznam členstva, no všetkí Momsy ho nedodali. A preto sa úrad rozhodol pozastaviť Matici právo vydávať písomné svedectvo o slovenskej príslušnosti, až kým nedodá zoznam kompletného členstva. Aj dnes sme mali rozhovor s pánom Filipom, kde som ho informoval o ďalších našich krokoch a proste, kde sme sa dohodli na tom, že ako náhle, bolo nám potvrdené, že ako náhle zašleme kompletný zoznam členstva, toto právo nám bude zase povolené. Samozrejme, tie doteraz platia, až na tie, na ktoré prokuratúra Slovenskej republiky dá posledné slovo, že nie sú vierohodné. Ale, takže tí, čo doteraz to dostali, to je v poriadku, ktorí ich získali legálnou a legitímnou cestou. Tí, ktorí teraz si chcú v tomto perióde, teda tento mesiac a ešte týchto pár dní, ktoré, nám to, alebo týždňu možno uvidíme, kým sa nám podarí toto vrátiť, môžu to získať na základe ostatných dokumentov. Lebo písomné svedectvo, ktoré vydala Matica, je jeden z hrbe dokumentov, ktoré potrebovali ľudia, aby získali toto osvečenie. Treba spomenúť, že vlastne základný doklad o slovenskej národnej príslušnosti je doklad vydaný matrikárom. Znamená e, od matrikára e, na základe náhľadu do matričných kníh. Tá rubrika Národnosť sa písala e, v matričných knihách od roku 1946 do 1965. To už ja teraz podrobnejšie, ale znamená, e, aj tých dokladov je potrebné a oni sú potrebné, aby boli po určitom si spôsobe upravené. Znamená, písomné svedectvo bolo, ako predseda povedal, jeden z dokladov, ktorý sme prikladali k tej dokumentácii o osvätení e, slovaka žijúceho v zahraničí a ono hlavne svedčilo o tom, že žiadateľ e, má nejakú svoju jazykovo-kultúrnu povedomie, jazykovo-kultúrne povedomie, že, že pestuje tú Slovenčinu, že sa e, e, aktívne zúčastňuje e, v slovenskom živote. A to, bola jedna, e, to bol jeden z dokladov, ktoré Matica vydávala, ktorý je žiaľ teraz pozastavený. Matica Slovenska v Srbsku apeluje na všetkých Slovákov, na všetkých matičiarov, aby si nedovolili, nepripustili, aby im zneužívanie takejto, e, môžem povedať, úradnej situácie, zneužívanie takejto administračnej situácie nejako zobralo vôľu, zobralo chuť z práci na národnom poli, z práci na matičnom poli, lebo je to práca, ktorá je potrebná, toto treba hľadiť, toto nám treba vidieť, keď rozmýšľame o Matici Slovenskej, keď rozmýšľame o slovenskom národe, na našu poctivosť, na našu pracovitosť a že sa možno niekde nájdu niektoré osoby, ktoré nie sú takéto. To neznamená, že celý, celý národ nie je taký a toto my musíme ukázať a, a tomuto musíme čeliť my sa budeme snažiť, aby sme túto situáciu čím skôr vyriešili, dali to za seba a aj naďalej potom plne spolupracovali aj s Úradom pre Slovákov žijúcich zahraničí a cez tento úrad aj s vládou Slovenskej republiky. Nasledujú príspevky o odmenených staropazovčanoch. Ondrej Štefanko bol zakladajúcim a dlhoročným predsedom Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku a mnohokrát aj smerodajnou osobnosťou slovenskej dolnej zeme a v určitých momentoch aj celého slovenského zahraničia. Kultúrna a vedecká spoločnosť Ivana Kraska z Nadlaku preto udeluje cenu, ktorá nesie jeho meno a cena Ondreja Štefanka za príspevok k rozvoju a propagácii slovenskej literatúre tvorenej v slovenskom zahraničnom svete. V tomto roku sa dostala staropazovčanovi Martinovi Prebudilovi. Pred pár dňami sa z Rumunska z nadlaku vrátil jeden verejne známy staropazovčan, ktorý si tam bol pre nejaké veľmi významné ocenenie. A spomeniem, že traja laureáti získali cenu Ondreja Štefanka. Bol to Pavel Bujtar z Rumunska, Alžbeta Holerová-Račková z Maďarska a Staropazovčan Martin Prebudila, s ktorým dohodnúci stretnutie bolo náročné, pretože má veľmi nabitý program. Martin, vitajte u nás v štúdiu. Ďakujem, že ste si našli čas. Ďakujem aj ja za pozvanie. Gratulujem k tej cene. Ondreja Štefanka najprv by som sa opýtala, koľko dní ste pobudli v Rumunsku v tom Nádlaku a aká tam bola atmosféra, ako ste sa tam mali? Veľmi dobre. Trvalo, to si vlastne bola medzinárodná konferencia ktorá sa organizuje pravidelne každý rok, ale pre pandémiu vystala posledné dva roky, teda po dvojročnej prestávke minulý týždeň sa v nadlaku zišli predstaviteľia z Maďarska, domáci Rumunska, z Vojvodiny, tiež hostia, kamaráci zo Slovenska. Prakticky trojdňová konferencia bola pomenovaná o osobnosti dolnozemských slovákov v literatúre a umení. Zaujímavé, že vstupný príspevok mal náš kulpínsky rodák, ktorý už dlhšiu dobu žije na Slovensku, docent profesor Michal Babiak a jeho diskusný príspevok zniel náš panteón. Naš panteon to je taki široki pojem, to namera naše najviznamnije osobnosti njene za sučasnosti, a reći cele naše, povedal bi dolnozemske djejini. Od tih, od začijatka 18. storočja, praktički, kje sa prve vlni začali sjaovać najprv na zemlje, Uh, vtedajšieho Úhorska, konkrétne do Bekeščaby. Druhá voľna išla do Nadlaku, ďalšia voľna išla na priestory dnešnej vojvodiny. Prví Slováci vieme, že prišli do Bažského Petrovca v 1745, do Starej v 1770, v Nadlaku, tu niekde pomedzi a dodnes si tam zachovali svoju uh, minoritu, ako hovoria, svoju etnickú uh, skupinu, majú tam základnú školu, gymnázium. A poviem, na, odpoviem vlastne na vašu otázku, že fakt som mal príjemný pocit zážitok, lebo dlhé roky som tam nebol. Prvýkrát sme išli, čo je zase taká svojrázna zaujímavosť, v ďadekom roku uh, 1996 koncom júla prebíjal tam letný a literárny a výtvarný tábor. Ten, no to, do toho táboru bola pozvaná pani Mira Brtková spolu s mladým, tedy mladým skončeným študentom Marianom Karavlom. Šoférom bol jeho otec Zlatko Karava a ja som zase predstavoval akože a, dolnozemských vlastne vojvodinských slovenských literátov. Pobudli sme vtedy tam 4 dní a, a ja som v podstate bol oduševnený tým ovzdušným. Prvýkrát som bol dlhšiu dobu medzi Slovákmi, povedal by som zaraniči, teda, a, v zahraničí, teda v Rumúnsku, konkrétne na Dlaku. Dlhé roky sme potom spolupracovali práve od toho roku 1996, keď bol obnovený časopis Dolnozemský Slovák. Dlhé roky sme e, spolupracovali, to bola veľmi čulá spolupráca so šéf-redaktorom Ondrejom Štefánkom. To som sa práve chcela opýtať, že kto to bol ten Ondrej Štefán? Štefánka? E, narodený 1949 v Nadlaku, e, on bol vyučený chemik, ale mal strašne blízko od Marička k slovenskej literatúre. Tak neskôr už aj na Nadladskom gymnáziu, venoval sa literárnej tvorbe, čo je zaujímavé, neskôr doštudoval chemiu a celý život, dokonca svojho života sa zaoberal literatúrou, povedal by som, za troch ľudí. Táto cena prišla ako malé prekvapenie, ako aj vždy, ale viac mi ok, mimo tejto ceny znamenalo byť tam to priame stretnutie s tými ľuďmi, ktorí ešte zostali, samozrejme, je to smutné, že nenájdeš, uh, už nestretneš nie niektorých všetci. ľudí. Takže teraz je v nadlaku jedna dobrá, kompaktná skupina strednej generácie, ktorá to drží prakticky hrstím. Ja som na fotografii videla pri tom udeľovaní cien, že ste dostali kyticu, ale vy ste tu doniesli aj rôzne iné veci. Tak čo všetko ste dostali, získali za odmenu? Aj vlastne bola to cena za čo? Za nejakú konkrétnu prácu alebo za nejaký celoživotný prínos doterajší? Tu aj píše, čo je presne, ale že, že prínos do slovenskej dolnozevskej literatúry. Doloročný prínos, tuším, že má navrhov ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov z Nového sadu, lebo všetky tieto, napríklad Národnostná rada na, na, navrhuje na cenu pro kultúra. Zase výbor pre, školstvo mi pre školstvo, vzdelávanie navrhuje na cenu Samuela Tešedíka a ústav pre kultúru navrhuje na cenu Ondreja Šefanka Aj takúto krásnu medailu ste dostali. Škoda, radšej by Ondro bol ešte stále medzi nami, ako táto medaila, no samozrejme. Tak ešte raz gratulujem a možno tak všeobecnejšie, aký má vlastne, akú, aká je dôležitosť toho, aby sa takto stretávali autory, spisovatelia, prekladatelia, básnici, Slováci z rôznych krajín? Prečo je vlastne dôležité, aby stále udržiavali medzi sebou tú sieť? Aby sme vedeli o sebe, predovšetkým. Presne sa dokázalo, že táto dvojročná pandémia prišla k tomu určitému si odsúzeniu. Potrebné sú presne práve tieto priame kontakty. Po dvoch rokoch ukázalo sa, že ani mobil, ani maily, ani ta celá tá IT technológia neznamená to, ako keď sa ľudia stretnú, sadnú, pobavia. Ja sa vrátim, šas idem na túto konferenciu, po udelení ceny prvý večer, čtvrtok, 19. mája, bolo posedenie v istej reštaurácii Slavia, kde sa napríklad zúčastnil aj pazovský priateľ, alebo lepšie povedané, priateľ starej Pazovi, Cierchovský poslanec do Národnej rady Slovenskej republiky Milan Laurenčík, súčasne aj podpredsedom národnej rady. národnej rady na Slovensku a nechal pozdravovať aj staropazovčanov, aj predsedu obce, aj pazovský rozhlas dobrých ľudí a sťobiu, že zavíta medzi nás. Na druhej strane, keď sa pozrie bohatstvo týchto uh, referátov, diskusných príspevkov, ktoré tam odzneli, vidíme, že je o čom povedať, že má kto čo povedať, aj že je komu to čo povedať. Každý rok domáci organizátori si zvolia istú monotému. Tento raz to osobnosti. Na budúci rok už predtým sa hovorilo o našich školách. Na budúci rok sa pozornosť venuje práve tomuto nášmu naš, panteónu. Vrátili ste sa z nadlaku, to už je, dá sa povedať, minulosť, čerstvá minulosť. A jednou dvoma vetami, keď sa pozriete na zajtra, pozajtra, čo, aké máte teraz nejaké plány, niečo rozpracované? Myslím si, že sú potrebné práve tieto čím častejšie stretnutia. Zase jedno veto vrátim na dolnozemský Slovak. My sme štyrikrát do roka najmenej mali tie recipročné stretnutia. Na jar, Pazove, cez leto, Budapešti, Nadlak, Nový Sad, aj Nitra, Komár, kde sme raz boli, kde sú aj Maďari, Slováci, Peter Andruška z Dunajskej stredy. Štyrikrát, peťkrát do roka je potrebné na, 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 na tie priame stretnúcia. Úrad pre zahraničných Slovákov toto dobre rozumie, aj v plnej miere podporuje, tak treba to využiť. Nie zneužiť, ale využiť práve na to častejšie stretanie, výmiene názorov, kníh, dokumentov, starých záznamov, zápisov a hovoriť práve o tejto najnovšej dobe, o našom Pantenóne. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas aj za rozhovor. Ešte raz gratulujem k tejto cene Ondreja Štefanka a zároveň gratulujem aj k peknému dátumu 25. maj, keby oslavujete narodeniny všetko najlepšie. Ďakujem pekne. Aj v pokračovaní hovoríme o písanom slove a odmenie, ktorá sa dostala do Pazovy, tentokrát zo Slovenska. Ide o súbeh Prečo mám rád Slovensko, prečo mám rád Slovenčinu, na ktorom sa prvou cenou ovenčil David Simendič, žiak 6. ročníka základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Je to literárno výtvarná súťaž určená žiakom základných a stredných škôl v Slovenskej republike a v zahraničí, ktorú organizuje Ministerstvo školstva Slovenska s niekoľkými inštitúciami, medzi ktorými je aj úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Som vedomý, že som malý a že nie je v mojich silách robiť veľké veci, ale mám svoj cieľ – Slovenčinu chrániť. Preto sa zapájam do každej aktivity, promócii, divadla, všade, kde môžem ukázať na tú krásnu Slovenčinu mám nádej, že tým pozbudím aj iných, aby sa zachovali do našej krásnej Slovenčiny a aby nikdy nezabudli, kto sú a skadiel sú, kde sú naše korene. Je toto úryvok z textu na tému Prečo mám rád Slovenčinu, prečo mám rád Slovensko Davida Simendiča, žiaka 6. ročníka základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovi, za ktorú získal prvú cenu v rámci rovnomennej súťaže. Súťaž je určená žiakom základných a stredných škôl v Slovensku a v zahraničí. Udelenie cien sa konalo 19. mája v meste Nové zámky, kam David odcestoval spoločnosti ostatných odmenených žiakov zo Srbska. Zo Srbska boli žiaci z pivnice, Petrovca a ja zo Starý Pazov. Do Nových zámkov sme prišli a tam sme odišli pri pomnik Antona Bernoláka a tam bol aj nejaký taký malý program a potom sme odišli tie odmeny dostať. Tak všetko sa dialo v meste Nové zámky a keď prišiel ten večer, prišlo to vyhlásenie, porozprávaj nám, aká to bola slávnosť, čo sa tam dialo. E, tam boli odmenení e, všetci, nielen e, zo Srbska, ale aj z Ukrajiny, Maďarska, Chorvátska, ale aj zo Slovenska. To bola zaujímavá téma. Ty si získal prvú cenu. Bolo niečo špecifické, kto ti udelil odmenu, volali ťa tam na javisko, alebo? No, bol som veľmi šťastný, keď uh, mi povedali, keď povedali moje meno a keď začali čítať ten môj text. Slovensko je pre mňa ako jeden veľký strom, ktorý má veľké, hlboké a dlhé korene. Ten krásny strom má mnohé výhonky, prave jedan ja je i tu, u Srpsku. O donozemskom vihonku se starali moji predkovi, ali a ja se tak tiež staram. A i budem se starać, budem ho pestovać, Slovenčinu. Základným cieľom súťaže je vyvolať systematický záujem žiakov o Slovenčinu a prispieť k rozvoju žiackej tvorivosti. Organizátori podujatia Ministerstvo školstva Slovenskej republiky s niekoľkými inštitúciami, medzi ktorými je aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, pripravili odmeneným niekoľko výletov. Boli tu zo v Bratislave, návšteva múzea Dušana Samuela Jurkoviča v Brezovej a Milana Rastislava Štia. Boli sme v rôznych múzeách, ale aj v zoologických záhrade. Najviac sa mi páčil ten múzej Milana Rasislava Štefanika. Bola to Dávidová prvá účasť na súbehu, ktorá mu priniesla prvú cenu a hovorí, že by chcel účinkovať aj v následovných. Vďaka nej má pekné zážitky z pobytu na Slovensku, kde získal aj nových kamarátov a všetko spolu mu robí veľkú radosť. Slovenskom spolku hrdinu Janka Čmelíka v týchto dňoch, najmä vo večerných hodinách, je príliš rušno, lebo sa pripravuje celovečerný koncert, ktorý bude v znamení jubilea. Ide o folklórny súbor klasy a 30 rokov pôsobenia folklórneho súboru dospelého pod týmto menom. Čo sa to vlastne chystá? Kto všetko vystúpi? kedy a čo všetko môžu diváci očakávať. To sú otázky pre môjho spolubesedníka Zlatka Rubana, choreografa, umeleckého vedúceho a jedného z tých, či je sa meno vlastne viaže s folklórnym súborom klasy. Zlatko, 30 rokov, veľa, málo? Keď si post... spomenieš, keď počuješ, keď teraz vidíš plagát post... 30, čo ti to znamená? Uh... Presnije tak, to je dođe pre ljudski život, ako 30 rokov je už takako dospeli človek v dobrom veku, a tako je subor, je už 30 ročni, tak je to naozaj pekni jubileum. No, folklor ne vježe sa v starej pazove, iba na tjeto 30 rokov je to o mnoho viac. lenže predtým bola tá folklórna odbočka, už ako to fungovalo spolku, potom sme to premenili na ten folklórny súbor, ktorý tak mal troška organizačné zmeny na takom vyššom stupni, voľaký program, ktorý sme stále pestovali, stále ho obnovujeme, aj zachovávame tie staré choreografie, ktoré ešte vznikli pred 30 rokmi. Uh, tak uh, ten súbor dostal pomenovanie v tom 92. roku dávno meno klasy a ešte dodnes uh, uh, pretrváva a je už tak známy všade ako nejaký brand pazovský uh, všade je vo svete a hlavne na Slovensku keď už počujú za tie klasy tak už vedie o kom sa a že to súbor, ktoré, ktoré ho respektujú, tak trošku ako to je pochváliť A e, ja som na to pyšný a moje meno sa viaže s tým, pretože som ja tu bol od toho začiatku a vlastne aj moja choreografická práca e, najprv s manželkou, trošku aj sám a potom aj tak niektorí sa tu pripájali ešte druhí členovia s prípravným súborom vtedy sa je, vravím, istým, istom, istom, trvaní, ako aj tento súbor, takže, no, prosím, mne to, pre mňa je to mnoho. Ťažko zahrnúť do jedného rozhovoru 30 rokov. Je. A či sa ti podarí zahrnúť 30 rokov do celovečerného koncertu? No, celovečarni e, koncert sa i tak vola, jasno, mi smo si tak vlasnije razmišljali, že ako nazve, e, pomenujeme tento program, lebo každi naš viročni ima nijake svoje pomenovanje, cesto na dolno zema, ču ja vijem, e, svadobne e, priljehave e, temi, ali bo ušak ukoljvek, každi naš program viročni ima nijake svoje pomenovanje, tento se vola krok za krokom. vlastne tých 30 rokov, aj to sa nejako rimuje, 30 rokov, krok za krokom a, tak prišlo do tých 30 rokov. E, veľa tu je naozaj úsilia, veľa generácií, ja myslím, ja som si tak počítal, že asi 6 e, generácií sa tu tak zhruba zmestilo. E, veľmi je to veľa, muzikant, aj muzikantov spevákov, aj tanečníkov ešte viac. To bi ani čislom ne veđal povedat, sa se velja roku pretrvavaju, niekto se tu kratko preišil, se subor, ali vlastni šeci si to, verim, u neku radostju, a, a, a pihovu si spominaju že boli čljanovi, že tancuvali, a mi zme tu to dali voljačom, mi zme tancovali, to, aj to spominaju si, takže to je, je neka radost. No. Čisti tije všetki roki zaspominaće, a i v sobotu, 4. juna, v rámci celovečerného koncertu, čista možno zjavija aj ti starši, ali bude na aktuálni tanečníci. Prezradíš nám, kto to všetko bude a čo to divákov A Celkom by som neprezradil, pretože <laughs> pretože by to nebolo potom možno zaujímavé, alebo by ak to neprišiel, alebo vám prišiel by každý, kto, ktorý chce hľadiť program, ten príde. my sa usilujeme na každom výročnom, že by tam boli od tej prípravnej až do, alebo niekedy aj deti dáme, do tej prvý súbor, ktorý vlastne nosí ten program, a tu to je veteráni z času na čas, tohto roku sú tiež, čo ma veľmi teší, Uh, pretože inicijativa bola ih, uh, že som tu ne bol ja, uh, ktori nalijegam na njih, uh, ktori ih uh, ako ženijem, nućim, atg. Uh, oni se sami našli, sami povedali že bih cijeli vistupić, to me velmi uh, A uh, Bude tu joj nječo nove, uh, ale si, zaspominame, pređeme cez koreografije, aj ti je odih prvih, prvih, ktore se zjavili klasah, A še stale so, nekatere so novše, nekatere so zelo stare. Torej uh, verim, da so niste stare, ker stale novi tancujajo, takže so stale nove koreografije. Hočina pol, dve, ali koliko A, nas kakre, to čaka po bavljenju. <laughs> uh, uh, bude pa, bude su... aj s pevaj tance, prav tako kot to aj býva na vseh vaših koncertih. Ja, spevaj, spevaj tance. Uh, uh, buđe mocnješi od hođinu a pol, uh, ljudi je že bi se dobro najedli, napili. <laughs> a, a bi potom dobro tlijeskali. A bi dobro tlijeskali, verim, že im bude peknje, ako je nam. Uh, a i keď mi teraz taki uh, uh, stali pod stresom, ja, je ja, aj vlado, veduci i orkestra, pretože na nas je to taki najveći, najveći možna čarha, alebo najveći zavezok, tak my sme, my sme tuto ako najusilovnejší a tanečníci, oni môžu ako chcú. <laughs> na vás je vlastne najväčšia zodpovednosť, no predsa aj na tých tanečníkov, ktorí verím, že dajú maximum za seba, ako to robili aj po všetky tieto roky. O programe sa budeme rozprávať po programe, teraz nám ešte povieš závero, že teda o pol 8. v sobotu, tak? 4. júna, ešte som nepovedal, že hosťom nám bude Pavel Hrčan, autor uh, obrazov, vlastne on prizis vystavu u svojih obrazov, uh, a znam je podľa toho, že, že je carving uh, majster, kuhar, profesional, vedia ho ľudia z mediji. a uh, on se s radosťou zúčastní na našom programe. Jeho obrazi budu aj na predsiení na vistave, a budu sa premietať aj počas programu unas navi dobra. Stupenki su ušpreda i možda i zadavati u spolku, dakle? Tak. U Vladi spolku glavne. Tristo dinarov, staja ista cena, vita će. Tak je to pozvanka pre všetkých, ktorí chcú folklóru, tých, ktorí tancovali, tých, ktorí podporujú vždy. E, Máš nejaké želanie, možno okrem tej trémy, ktorá je prítomná možno napečia, ako to dopadne? Nejaké želanie, želanie pre, pre, pre ten koncert? koncert alebo. A, aby dobre dopadlo všetko. Aby dobre dopadlo, aby sa ľudia pekne pobavili, aby prišlo čo viac aj bývalých tanečníkov, aj vedúcich, aj všetkých. opčanom koji miluju folklor prosje aj naših mladih toničnika da bi prišli poziraz na tih starih a se nauči voljaču <laughs> tak to to je moje prijanie. No. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor, teda bola to svojrazná pozvanka pre všetkých milovníkov folklóru, aby 4. júna o 19.30 prišli do divadelnej sály v Starej Pazove a pozreli si výročný koncert klasov 30 rokov. Krok za krokom, tak tancujú už 30 ročia. Hovorí sa, že cesty obohacujú človeka. Keď majú pritom aj misijný charakter, o to sú vzácnejšie. A náš staropazovský farár a senior striemský Igor Feldy sa rozdelil s nami o svoje skúsenosti z nedávnych návštev iných kontinentov. Protože. túto návštevu a na tento rozhovor som sa veľmi tešila. Sme na terase evanielickej fary a je tu nádherne, je príjemné počasie. Zeleň za nami, vtáčiky štebocu a je tu aj príjemný hostiteľ, pán farár Igor Feldy. Pán farár, ja keď som sa asi za posledný mesiac chcela s vami skontaktovať kvôli stretnutiu, vy ste boli stále na cestách. Kde všade ste za posledný mesiac, dva? V ktorých všetkých štátoch ste boli? No, v podstate som bol v Spojených štátoch amerických a v Izraeli a ešte predtým trošku skôr som pobudol aj niekoľko dní v Egypte. Takže Egypt, Izrael aj Spojené štáty. Áno. Pri tej Amerike by som zostala v tomto rozhovore. E, tam ste pobudli, myslím, aj dva týždne. Aj ako prišlo k tomu, že ste si naplánovali tú cestu, čo bolo dôvodom, čo ste tam robili. Aj Amerika je obrovský, š široký pojem, tak kde presne ste boli? No vlastne ja som si túto cestu ani tak veľmi neplánoval, bola to smutná príležitosť, zomrel na COVID ešte pred rokom a pol pán farár Kenneth Michnej, ktorého církevníci Pazovsky veľmi dobre poznajú, ktorý mnohokrát navštívil náš církevný zbor a u ktorého som ja v roku 2000 pôsobil ako kaplán, podmienečne povedané ešte v rámci štúdia keďže Slovenská synoda Sion zo Spojených štátov amerických organizuje ešte aj podnes, verím, také letné pobyty pre študentov teológie, tak som medzi inými aj ja pobudol na tomto pobyte. A to bolo vlastne v Michigene pri Veľkých jazerách. A tam vlastne bol pohreb pána Farára, a okrem toho, keďže som už veľa rokov podstate nenavštívil dlhý čas Spojené štáty americké, kde som vlastne študoval aj dva semestre vo Virginii, čo je južnejšie, tak som využil túto príležitosť, keď mi už platili cestu jeho sestry v podstate, lebo vedeli, akí sme boli blízki a že určite Kenneth by bol rád, aby som bol na jeho pohrebe. Tak som navštívil aj college, Rono College vo Virginii, Salem, kde som študoval a kde som sa stretol aj s mojim profesorom, ktorý ma vlastne na ten koledž aj z Bratislavy e, doviedol, Pavel, alebo Pavel Hindický, ktorý je Američan, ale naučil sa znova aj po slovensky prednášal aj v Bratislave určitý čas. A potom som ešte išiel aj do Filadelfie, do jedného krásneho predmestia Filadelfie, je veľmi by som povedal, takého bohatého, volá sa West Chester a tam pôsobí evangelický zbor Calvary Lutheran Church, ktorom som ďalšie leto pobudol v rámci štúdia, kde som vlastne slúžil, tam pôsobil aj biskup Anquist, ktorého som tiež teraz navštívil, aj ten cirkevný zbor, aj po podstate 21 rokov som odišiel do toho cirkevného zboru a neverili by ste, aj tam v Michigane, Maskegone, ale najmä v tejto Filadelfii ma prekvapili, že tí ľudia si spomenuli na mňa, že som medzi nimi bol 3 mesiace. Urobili jeden organizačný tým, že prichádzam, tam som bol asi 4-5 dní, rozdelili ma, kde budem spať, kam pôjdem na ranejky, na obed, na večere. Verte mi, že som sa nemal času ani naspať dostatočne, len som jedol. <laughs> som chodil z jednej do druhej reštaurácii s mnohými církevníkmi, ktorí všetci boli radi, že, že som prišiel a srdečne ma aj tam privítali. Ak sa nemilím, tak vo Filadelfii ste boli práve v tom období, keď u nás v Pazove mali konfirmanti svoj veľký deň. Presne tak. A ešte, pardon, vy ste hovorili, že na ten pohreb, keď ste boli, že ten dotyčný pán zomrel pred rokom a pol. A ano. nejak som prepočula, prečo bol pohreb až teraz? No, to sú také zvláštne more, si poviem tak, v Amerike. Dokonca aj Škandinávia je taká, že sa čaká niekoľko týždňov, niekedy je mesiacov, aby prišli nárad pochovávať alebo aby sa zozbierala rodina, ktorá je nejakom inom zahraničí, ako nie je to tak na západe, že, že zajtra deň sa pochováva, dnes zomrie a zajtra pochovávame napríklad tu niekedy v starej Pazove. Samozrejme čaká sa určitá, určitý period, ktorý je zákonom stanovený, ale e, dôvod je vlastne e, ochrana zdravia ľudí a COVID bol vlastne dôvod jeho smrti a COVID bol aj dôvod toho, že nechceli organizovať pohreb, kým sa neutomí tá situácia. Samozrejme, zdá, že aj vy ste mali nejakú úlohu Jasné. takú na tom Áno. pohrebe. Áno, pohreb bol na taký spôsob, že bol v kostole. On bol spopolnený, spálený teda, jeho pozostatky sa priniesli do kostola ten pán farár anglikánsky mal kázeň, biskupka viedla celú tú službu pohrebnú. Ja som spieval v žalm, a to po slovensky. Viete, ten zbor má slovenský pôvod, aj keď už možno niekoľko žien vie niečo trošku po slovensky, ale tam sú všetko slovenské priezviská, nevie, majorský, hulka, stratinský a neviem aké všelijaké. A tí ľudia, keď som začal spievať a vôbec spieval ten žalm a najmä jeho sestry, ktorí sú čistí Slováci, aj otec, aj matka boli Slováci a deti si neučili po slovensky. To je také zvláštne, lebo chceli rýchlo asimilovať ich do, do americkej spoločnosti, keď, keď nechceli, aby deti rozumeli vtedy medzi sebou, rodičia hovorili po slovensky, ale deti neučili. Ale predsa sa zachytilo niečo a keď som zaspieval ten žal, myslím, že to bola jedna z tých vrcholných emočných časti toho pohrebu, že vlastne sa rozplakali aj, aj tie sestry, aj všetci, lebo predsa tie styky so Slovenskom sú niekde v duši tých našich Slovákov, ktorí síce už nehovoria po slovensky, ale predsa sa hlásia ku slovenskej synode Sion, čo je vlastne, ktorá je jediná tzv. negeografická, synoda v rámci Evangelickej luteránskej cirkvi v Amerike. A je obdivuhodné, že keď tak odcestujete, či už zo Srbska blízko, alebo aj ďalej až za oceán, tak tam sa treba iný jazyk používať, či už, ja neviem, na ulici, v obchode, všade, kam idete, treba vedieť tú angličtinu a to je obdivuhodné. Je ťažké to v hlave prepnúť? Alebo vy ovládate angličtinu na no, veľmi dobrej úrovni. Angličtinu asi ani nie, toľko trošku ťažšie ide s Nenčinou, tam potrebujem nejaký čas aklimatizovať sa a znova sa vrátiť do takého rozmyšľania po, po nemecky. A angličtinu vlastne používame my, farári, až niekedy aj na dennej bázi. Proste čítame všelijaké články, komunikujeme s partnermi, z, píšeme projekty všelijaké aj v angličtine aj tak ďalej. Takže nejak angličtina, ne, nepadlo mi ťažko znova sa klimatizovať, ale vyčerpá to človeka, keď celý deň v podstate počúva iný jazyk, ktorom nie je zvyknutý, musí byť viacej sústredený. Uh -huh. A viete, jazyk sa rozvíja. Ja som prekvapený aj za tých 20 rokov, čo som tam, povedzme si, nebol dlhšie, tak oni majú nejaké nové frázy, ktoré som ja musel updateovať, teda naučiť sa znova, naučiť sa po prvýkrát. A ešte som chcel aj to povedať, my sme tak nejak mali, podľa mňa, ja som mal také predsudky, že, že, že nejak Amerika je trošku horšie na tom, ale verte mi, ja keď som tam odišiel, som bol pozitívne prekvapený, ako sa ľudia dobre majú. To je neuveriteľné. Aj tí stredná klasa, to sú tí naši Slováci, povedzme si, vozí každý jeep, oni nemajú nejaké starosti, oni si môžu ušetriť tisíce dolárov každý mesiac proste nejak som išiel s takým predsudkom, by som povedal, že sa im ne, nedarí, ale vidím za tých 20 rokov, že koľko oni odišli, koľko napredovali technické, aké vymoženosti. No, nechcem teraz idealizovať, samozrejme v Amerike je veľmi veľa aj negatívnych vecí, aj tento náš štát cítil všelijaké aj negativity zo strany Ameriky a každý štát má aj pozitíva, aj negatíva. Ale chcem len to povedať, že som bol prekvapený, že ako sa dobre majú tí naši občania, Slováci teda, a ako vlastne potrebujú ďalších robotníkov, pracovníkov, e, to je neuveriteľné, že vlastne e, asi vymiera obyvateľstvo a potrebujú pracovné sily. Napríklad keď som bol v New Yorku, to som počul len po slovensky, tam v centre New Yorku, kde som býval u pána Farára slovenského, ukrajinsky, rusky, neviem, samé slovanské jazyky, neviem. Me, me, španielsky a ja som sa vôbec necítila že som v New Yorku, ale že som znova ako niekde vo východnej Európe, alebo nie, alebo pracovníci hodímte sa do, do nejakého Obchodu, alebo pizzu si zjezť, alebo sadnete si na nejaké pitie. Tam sú sami naši ľudia, že? alebo Srbia, alebo Chorváti, alebo Bosniaci. Alebo... Takže tak sa vám potom ani nezda, ako keby ste preleteli <laughs> nie, oceán. Milióny ich je tam, takže naozaj Amerika taký myš máš všetkých národností, aj dodnes tak, je to kultur. také v podstate. No. Tak keď ste sa vrátili z Ameriky, ani ste sa dlho doma neohriali, potom ste cestovali niekde ďalej do iného štátu, ale o tom sa budeme rozprávať na budúce. Ja vám dnes ďakujem za rozhovor a na budúce o akom štáte budeme hovoriť? A ktorý chcete? Izraela. <laughs> Dohodneme <laughs> Dobre. sa. za nami sme si pripomenuli Európsky deň parkov, Svetový deň motýľov a končíme toto vysielanie v tomto peknom ambiente v jednej časti Starej Pazovy. Posledný majový víkend je v znamení pokrajinskej prehliadky hudobno-folklórnej tvorby detí v Barskej Palanke, kde účinkuje sedem skupín zo Staropazovskej obce a medzi nimi je aj staršia detská skupina spolku Janka Čmelíka. Na budúcu sobotu nezabudnite a príďte podporiť folklórny súbor klasy na výroč koncertu, a nas sljedojiće znovu o tiždjenj. vam prajeme všetko dobre. Doviđenje!